vítajte pri ďalšom videu. Dneska ideme otvoriť vlastne v podstate celý Brawl Pass. Kúpil som si obyčajný Brawl Pass. Chýba mi posledná hra do vlastne 50-ky. Tam budeme mať Legendary Star Drop a skin na Tika. Takže yes. Dostal som zároveň aj RT. Teda arty, či ako sa má volať nejak, z Mythic Star Dropu, takže dneska má celkom šialené šťastie a môžeme ísť na to. OK, to už sú hráči, na 50-ky, kam what the hell, no toto bylo myslím pekne, ty satan. Dobre. Nechcem byť toxik. Nie. Musím si použiť gadžetu, lebo ten kid ide po mne. Ničíme si aspoň tento boxík. Ešte tam vidím dva. Pekne. Tam počkáme, nech zóna zničí. My si zatiaľ aspoň dobijeme jamu. Dík zóna. Náš ľudia, určite dajte odber a like, pretože sa blížime ku 20 subom. Ale tak chápete, každý youtuber takto začal. Prečo mám auto-aim? Dobre, mali by sme to mať. 4. miesto, viem, že sa ešte počíta ako win. Yes. Máme to. No my už by sme to vlastne mali ako z obyčajných tých XPčok. Yes. Let's go, máme to chlapci. No, takže, ja by som skoro tento free pass skoro vyzbieral tento. Že 10 gemíkov, star dropíček, 1000 coinov. Kámo, prečo samé rarky, kámo, však pred chvíľou mi padali skoro samé mytiky, kámo, som mal 2 mytiky. Za sebou. OK, ešte niečo iné. 100 kreditov. No a poďte chlapci. Dobre, ešte nás túa. Super kámo. To som presne chcel. Dobrá star pavera. XD. Teraz môžeme ísť na ten Brawl Pass, no. Takže 1000 blingáčov. Pin. 100 kreditov, 100 blingov, 1000 coinov, nasratý pin, kredity, 100 blingov, 10 gemíkov, tlieskajúci pin, 1000 powerpointov, 100 blingov, 100 kreditov, pin ďalší, coiny, 100 blingov, 100 kreditov, pin, 10 gemov, 100 blingov, 1000 coinov, spray, 100 kreditov, 100 blingov, 1000 powerpointov, preto necháme na potom, 100 kreditov, 100 blingov, 10 blingov, ďalší pin, 1000 coinov, 100 blingov, 100 kreditov, smutný pin, 1000 coinov, 100 blingov, 100 kreditov. OK, to mal dobrý pin. 10 gemíkov, 100 blingov, 1000 coinov. Aj tento je pekný pin. Srdiečkový. 100 gemov.
100 blingov, 1000 coinov, 100 kreditov, 100 blingov, 1000 kreditov, 100 kreditov, Plerikona. No. 1000 kreditíkov. A posledná revarda. Mechatik, či ak sa to má Mechatik Gidorach. Veľmi pekný skin. A zatýka nehrám. Takže Sigma. OK, máme 170 gemíkov. A celkom pekný pin. Teda Plerikona. Chlapci, a ako odmenu dnešného videjka si kupujeme Phoenix Crowa. Môj prvý legendary skin, ktorý bol v zlave, strašne som ho chcel, takže preto som si rovno kúpil aj tie gemisky, vlastne Brawl Pass, kde boli gemy. Takže prvý legendary skin. Equip now. Okay, máme piny, spray a Plerikona. Nice, pekne. Kámo, tie gemy som hádam zbieral neviem koľko, lebo som... Prvý cieľ bol si kúpiť Mythic skin, ale keď sa objavil ten Phoenix Crow, tak som si rovno kúpil ten Brawl Pass. Takže yes, a ešte si ako odmenu idem kúpiť svoj epický skin, chlapci. Ako ja neviem, akože neviem, či si idem kúpiť vlastne ten epický skin, pretože si asi chcem počkať na tú Sandinu, kým ju budem mať. A potom si kúpim ten nový skin, ktorý je ten Nightmare Sandy. Vlastne v Nulsku ju mám ako proste main skin, že sa mi mega páči. Už ju pridali do shopu, takže tí vlastne, ktorí už majú Sandy, tak už ju majú v shope, ja ju napríklad nemám. Ja tam mám obyčajnú Sandy za 12 €. Tu máme tú Nightmare Sandy, ktorú si kúpim, chlapci, hej. To proste bylo oného proste. Si kúpim hneď proste. Toto budeme mať k tej Sandine. A yes, ak sa vám videjko páčilo, tak určite zanechajte like, odber, majte sa pekne a čus.